suché ruky. Často trápia nás, ľudí, bežných, suché ruky. Čo tomu vlastne predchádza a prečo je tomu tak? Často sa ma pýtate, že čím viac ich krémujem, stále ich krémujem a stále ich mám suché. Čím to je? Takže ovplyvňuje to viacej faktorov. Napríklad suché ruky, keď máme odumretú, stvrdnutú pokožku na rukách, ktorú voľným okom nevidíme, a tá nám vlastne bráni, aby nám pokožka dýchala, aby sme si otvorili pory a aby sa tie účinné kozmetické látky z krému a z ošetrení, ktoré používame na ruky, dostali čo najhlbšie do hlbšej vrstvy pokožky. Aj preto, a podľa tradičnej čínskej medicíny, keď je oslabená dráha pľúc, pľúca veľmi úzko súvisia s pokožkou, ako na rukách, tak ale aj s pokožkou celého tela. A keď je oslabená táto dráha pľúc, tak práve vtedy máme suchú pokožku na rukách, viacej na nohách, ale aj na celom tele. Takže povieme si postupne, čo ako robiť, aby skutočne sa nám upravila tá suchá pokožka na rukách. Ideálne je starať sa pravidelne o pokožku rúk. Ako som už spomínala, že potrebujeme viac tých krokov, nie len krém. Takže ideálny je peeling. Peeling, ktorý je enzymatický, peeling, ktorý nemá tie čiastočky, ale on vlastne pôsobí na vrstvu tej pokožky. Sú to aj pleťové peelingy a môžeme ich používať aj na ruky, aj na nohy. A ten peeling nanesieme na ruky a jemnúčko, ako keby sme si umývali ruky, masírujeme ten peeling do pokožky rúk a hneď cítime, ako nám idú dole také šúflatky. Takže nie sú tam tie čiastočky, ale idú nám také vrstva pokožky. Preto ten peeling necháme pôsobiť a keď už vidíme, že máme tie čiastočky, vlastne tú odumretú pokožku, ktorá nám bráni preniknutiu tých účinných látok do hlbšej vrstvy pokožky, potom si zoberieme telovú soľ. Telová soľ ideálna je s kryštálmi z mŕtvého mora, ako je táto, pretože tá soľ je taká jemnučká, má jemnulinké kryštály, ale sú to kryštály soli z mŕtvého mora a ona obsahuje veľmi veľa vitamínov a minerálov a dodáva ich tej našej pokožke. A tak si vlastne dáme zase tú soľ a znova premasírujeme celú pokožku, vyživíme tú pokožku a ona nielenže podporí ten peeling, ale zároveň vyživuje a veľmi dobre je vymasírovať, ak mávate zádery, ak máte popraskanú pokožku, ak skutočne tie ruky sú veľmi suché, tak vtedy používajte tú soľ a dobre dlhšie premasírujte minútku, 2-3 kľudne. No a potom to umyjeme dole. Keď zmijeme dole z pokožky, tak cítime, tie ruky sú úplne hladké, také zamatové, ako nové. No a potom tú pokožku potrebujeme vyživiť. Ak potrebujete už rýchlo to ukončiť, tak si dáte krém. Rôzne druhy krémov, doporučujem krém so slimáčím mucínom, ktorý má vysoký obsah slimáčieho mucínu a má silné regeneračné účinky. Výborný je pre citlivú pokožku, pre ľudí, ktoré majú problémy s pokožkou, majú ekzémy, psoriázy a podobne, tak určite doporučujem krém so slimáčím mucínom. Ale vynikajúci je krém z hubov rejši. Tento krém má silné regeneračné účinky. Komu praskajú ruky, komu sa robia zádery, je vynikajúci tento krém. A takisto, kto má pigmentové škvrny, či už starecké alebo pigmentové a chcel by sa ich zbaviť, tak tam je vynikajúci krém z hubov rejši a tým ľuďom doporučujem citrónový peeling. Takže máme viacej druhov peelingov, vždy podľa toho, a samozrejme aj krémov, že akú máte pokožku a čo potrebujete riešiť. Ale nezabúdajte nikdy, že
Tá soľ s kryštálmi z mŕtvého mora je veľmi dôležitá, peeling. No a keď chceme vyživiť telo zvnútra a posilniť pľúca, doporučujem užívať glutatión. Glutatión je komplex, ktorý jednak posilňuje naše pľúca a tým, keď posilníme telo zvnútra pľúca, tak tým pádom sa nám podporí aj kvalita pokožky a zmizne suchosť. Mnohé mi hovoríte, že natieram si aj telo, používam telové mlieka, ruky a stále mám suchú pokožku. Takže tam je problém, treba ho riešiť zvnútra. No a potom glutatión komplex, ale má taký aj troška protiparazitový účinok, pretože obsahuje výťažok z oplodia orechov, orecha kráľovského, ale takisto obsahuje rozmarín, obsahuje kurkumín, takže má veľmi vzácne zloženie a on čistí organizmus na bunkovej úrovni a zároveň, ako som povedala, posilňuje pľúca. Glutatión je veľmi vzácna molekula, ktorá už po 30. roku veku nám ju telo neprodukuje, iba si ju bere zo stravy a preto je veľmi fajn ho doplňať do tela. No a keď si chcete ešte urobiť takú špeciálnu kúru, tak mám pre vás úžasné rukavice, ktoré sú s vitamínom B a s arginínom. A tieto rukavice obsahujú aj vitamín B3, výťažok z aloe vera, z harmančeka a takisto pantenol, provitamín B5. Takže tieto rukavice si po šetrení môžete, nedáte krém, ale nasadíte rukavice na 20 až 30 minút, môžete ich nechať aj dlhšie. Ja ich veľmi rada používam. Večer pred spaním, keď idem spať, si ošetrím ruky a na to si dám rukavice. Rukavice sú jednorázové, gumené a vo vnútri je tento špeciálny krém, ktorý intenzívne hydratuje, ale aj vyživuje. A je naozaj taký pohodlný, a tie ruky sú úplne ako hodváb. Takže toto je starostlivosť o ruky, ktorú si doprajte, pretože ruky veľmi úzko súvisia aj s našimi ostatnými orgánmi. Ruky nám slúžia celý život a preto si zaslúžia tú našu starostlivosť. Ak vás bolievajú kĺby, ak vás bolievajú ruky, nezabudnite si ich masírovať, cvičiť, pretože to je veľmi dôležité, ale ak vás to bude zaujímať, kľudne ma kontaktujte a veľmi rada vám poradím viac. Takže mi napíšte správu a som tu pre vás. Rada vám poradím. Pekný deň.